Ficová vláda priznala, že tajná služba sleduje a odpočúva opozičných politikov a tiež organizátorov protestov. Každý, kto vie, o čom hovorím, vie, že tu boli nasadené zákonné prostriedky na to, aby sa zisťovalo, či je alebo nie je ohrozené ústavné zriadenie Slovenskej republiky. Zároveň hovoria, že zavedú normalizáciu presne tak, ako to robili komunisti. Radi by sme využili všetky zákonné možnosti na to, aby sa situácia znormalizovala. No v skutočnosti len rozvracajú Slovensko. Kataster nefunguje už niekoľko týždňov. Polícia zlyhala pri útoku v Spišskej Starej Vsi. Slovenská informačná služba slúži vláde, sleduje opozíciu a vytvára si zoznamy nepohodlných osôb, presne tak, ako to robili eštebáci. Premiér sa zbláznil a blúzni o Majdane, nože proruský brat za brata vytvárajú partizánske skupiny na očistu Slovenska, tak to vôbec mu nevadí. Dokonca nemajú hanbu a rozprávajú o vystúpení z Európskej únie. Vláda je v totálnom rozklade, nevedia ani zvolať schôdzu. Hádajú sa o kšefty, premiér sa kúpe v zlatej vani, ale ľuďom zdražil vyššími daňami úplne všetko a vyťahuje im peniaze z vrecák. Toto je absolútny chaos. Toto Slovensko ešte nezažilo. Preto ukážme, že sa nebojíme týchto mocipánov s eštebáckými praktikami. V piatok sa vidíme na námestiach, aby sme povedali nahlas a slušne, čo si myslíme. Ficov strach z ľudí je silný a dokazuje to každý deň. Preto vidíme sa v piatok, priatelia.